Čaute ľudia, vidíme sa už tretíkrát. Som to ja, Pašťa. Guten Tag tam v Rakúsku, ako som vám už aj včera hovoril, v Čechách nazdar ľudí. Dole v Maďarsku to je, že sia. Takže, čo by som vám dneska chcel povedať? Ten rozhovor s Annou Montanou nám nejak nevyšiel, lebo mi zdvihla na Skype a povedala, že dnešný hlas nemôžem počuť preto. A viete prečo? Lebo by som že aj zlhol. No ja by som mohol zlhnúť, ja nie som proste dievča. A to nie, tak ona by mohla zlhnúť pri mne. Viete, lebo ja som hrozne mrdustivý. Ale je veľmi pekné, ešte mi páči, lebo je nový strih má, viete, taký ten emácky, taký do pol hlavy len. Vidno je aj uši, veľké uši má, ja mám tiež väčšie uši, ale vy mám sluchatka a kapusnú, takže to nevidíte. Nemáte šancu to vôbec vidieť. Chápete to? Nemáte moje uši. Nemôžete moje uši vidieť. Som sa pomýlil, a to radí. Len tak od veci, že začínal som točiť a zapal som nechťať kontakt na môjom iPhone LG 4180. A teraz už točím to tretíkrát, lebo druhýkrát som zapal SMS-ky, to tiež nevychytal a teraz som to úplne najviac vychytal. Dúfam, že v strede videa sa nepomýlim, lebo nechce sa mi to točiť od začiatku. Takže tak, máme tu u nás v Jelenci, ja nie som z Jelenca zase, ja vás len klamem. U nás v Jelenci máme veľa snehu, len sa to tak pomaly topí. Jak som vám včera povedal, že máme 2 litre snehu, dneska máme 2 litre vody, to je už iný luxus. Ja musím napúšťať vodu z umývadla, len dojdem von, napijem sa a kráľa, pijem si, proste, tak je to u nás, to je teraz taký svák. A teraz, mám svák normálne v tejto kapustni a v slúchatkách, mám takto točiť v tejto mikine mojej smrdustivej, a potom si mám kúpiť nejaké to sáčko, kravatku a budem taký elegantný, ak sa hovorí, viete. Dneska som pozeral hokej, ten Slovan Bratislava proti tomu Levu. Prehrávali sme 39. sekunde 1-0. No a oni to otočili. Tí chlapci to otočili na 4-1. A teraz skončila druhá tretina. Je to 4-3. Ale ovšem pre Slovan. Takže čakám na tretiu tretinu, dúfam, že vyhráme. Len tak od veci, a ja som bol tam v tej Bratislave na tom Slovna v arene. A môžem vám ukázať aj lístky, viete, ja mám veľa lístky, všelijaké lístky, tu je Slovna proti Jekaterinburgu. To sme vyhrali 3-1 suverene. Proste, není o čo, ja som bohatý, pozrite, za lístok vyjadzujem 20 eur, tu je to 20 eur, som bohatý proste. Tuto mám ešte ďalší veľa lístkov. Ja som takýto hokejový, fotbalový fanta, toto je môj život. A aj môj veľký sen je ísť do Londýna na Chelsea proste. To je môj sen, lebo ja mám rád modrú farbu. Ale ja viem, na YouTube mám fialovú farbu. A viete prečo? Lebo chcel som vás dostať do tých zmetkov, aby ste nevedeli, ktorá farba je moja obľúbená. Takže takto, toto by dneska si myslím, že stačilo. Čaute ľudia.